Ideme! Mám sa s tebou zasľúbiť, Gaňa? Gaňa mi je proti. Ale prečo? Pretože je nihilista. Som materialista, ateista a nihilista. Tu máš čaj a prestan dávať. Ste vtipný alebo idiot? Vtipný. Môžete mi požičať nejaké peniaze? Nič ti nedám! Toto je 100 000 rúbľov. Chcel si ma kúpiť ako ovcu na trhu. Si sympatická, na svoj vek veľmi pekná a miluješ ma. Prečo si taký hnusný? Netočil som, že ku mne niečo cítite. No, ale dovtedy. Teraz žartujete. Áno. Myšky, prestaňte robiť zo seba idiota. Gaňa. Čo to má znamenať? Milujem ťa, ale ona ma potrebuje. Si snad jeho dcera, či nie? Ty si jedna flandra, čo si myslíš, že ma bude vydierať? Gaňa, prečo ho provokuješ? Pretože by veľmi rád videl, ako sa zastrelí. Prestaň, Barbar, prosím ťa! Čo by si mi urobil, keď som si ťa vzala z ruky? Jedného dňa ju pravdepodobne zabijem. Teda to je napínavé.